U špičkách. Podcast nie len o umení. Krásny dobrý deň vám prajem priatelia pri sledovaní ďalšej časti podcastu Po špičkách. Dnes tu máme opäť dve vzácne hostky, dve dievčatá. Jednou z nich je Esterka Pelcrová. Ahoj Esterka. Ahoj. A druhou je Simonka Augustovičová. Simonka, vítajú nás. Ahojte. Obidve tieto dievčatá majú veľa spoločného, pretože obidve sú, už to môžem teraz tak povedať, profesionálne muzikálové herečky, pretože Simonka teda už má trošku viac rokov a už má tú kariéru trošku takú väčšiu a Esterka tiež práve teraz pripravuje sa na svoju prvú rolu v muzikáli, v profesionálnom muzikáli v divadlenová scéna. Je to muzikál Oliver. Áno. Tak to je. Dobre som si to naštudovala. Dievčatá ale rozoberieme si vás trošku tak detailnejšie. Môžeme začať Simonkou. Simi, ty okrem toho teda, že účinkuješ v muzikáloch, konkrétne je to muzikál Bodyguard a muzikál Význanie, tak si aj popová spevačka alebo solová spevačka. A teraz tak veľmi čerstvo rozbiehaš svoju takú solovú kariéru. Máš za sebou prvý single a povedz nám možno trošku viac o tom aj prečo alebo ako si sa dostala k tomu, že ideš z toho muzikálu do tohto popu alebo aká je tá tvoja cesta. Áno, tak dobre to máš, no pozrite, Zuzik. Áno, je to vlastne také čerstvé, presne ako si povedala, je to vlastne prvá skladba a vzniklo to tak, no vznikalo to už v podstate, dalo by sa povedať, že odkedy som teda začala študovať na konzervatóriu, tak môj taký najväčší sen alebo jeden z najväčších snov bolo to, aby som teda rozbehla nejakú vlastnú kariéru a to sa asi inak nedá ako tým, že uh, začnem vlastnými skladbami. Ale tak je to samozrejme náročná cesta a dlho to trvalo, kým vôbec niečo také vzniklo, takže uh, uvidíme, ako to pôjde ďalej, ale teda prvá skladba má názov Everything to Lose, je to vlastne v angličtine. A uh, no, tak je to, taká, je to taký začiatok, čiže uvidíme, že ako to pôjde ďalej. Už sú nejaké, nejaké nové uh, veci, ktoré ale teda ešte stále sú v procese, takže uh, verím, že sa to nejako podarí a budem pokračovať touto cestou. No a teda, čo sa týka tých muzikálov, tak uh, sú to zatiaľ tieto dva muzikály, ale o, taká novinka, bude teraz vlastne nový muzikál okrem Olivera, v ktorom je Esterka, tak bude aj muzikál Saturday Night Fever, mm -hmm. o, ktorý sa zatiaľ teda pripravuje a t v ňom budem teda tiež účinkovať, takže uvidíme tiež, že, ako to vypáli. No a o, okrem teda tých muzikálov sa ešte venujem dabingu to by som tak spomenula. Áno, áno, Simon hlas možno poznáte, pretože máš za sebou takú veľkú dubbingovú rolu v jednej rozprávke známej produkcie a bola to rozprávka Encanto, tam si vlastne stvarnila hlavnú postavu a tam si teda aj spievala, aj dabovala herecky túto postavu. Áno, áno, je to tak. <laughs> Dobrá som, že? <laughs> Výborná, Zuzi. <Susi. laughs> o tom potom. <laughs> Vrátim sa možno k tej tvojej pesničke, k, k tomu debutovému solu. Teda čo máš, prečo si si vybrala alebo prečo si sa rozhodla spievať v angličtine. Ja viem teda, že jeden bridge v tej pesničke je aj po slovensky, ale teda prečo práve po anglicky? No tak ja som teda ten text nepísala. Uh, vlastne text písal Peter Mikušek. A um, v podstate cieľom bolo aj to, že... Uh, keď zaznie vlastne skladba, ktorá síce pochádza zo Slovenska, ale je v angličtine, tak ľudia si teda automaticky asi myslia, že, že to bude nejaká zahraničná skladba. A veľakrát akože môže to zafungovať aj na tom, že, že vlastne to prekvapenie, ktoré je vlastne aj v tom bridži, ten prekvapivý bridge, ktorý je v Slovenčine, ako si spomínala, Uh, tak to bol vlastne ten zámer, že aby, aby, si možno ľudia mysleli, že to teda nie je odtiaľto a nakoniec to vlastne je, je zo Slovenska. Áno. Ale teda ja by som sa asi, asi by som si netrúfla písať text v angličtine ja osobne. A určite by som chcela, aby ďalšia skladba bola v Slovenčine. A už máš niečo rozrobené? Môžeme sa na niečo v blízkej dobe tešiť? Áno, rozrobené mám, tak skôr hudobne, po tej hudobnej stránke. Je tam veľa pokusov, aj veľa zmien a som akože taká, že nie som s tým ešte úplne spokojná, stále sa mi tam niečo nepačí, ale snažím sa to vlastne aj komunikovať s Jimmym, címbalom, uh -huh. ktorý vlastne mi aj túto skladbu, tú prvú skladbu zložil a s ktorými s, to, s ňou teda pomáhal. Takže hovorím, že ešte je to také v takom procese veľa, veľa tvorenia sa tam určite ešte bude musieť zakomponovať, takže Takže uvidíme, no ale... Ale prvá skladba už je vonku, ale je to zatiaľ iba audio. Pripravuješ aj videoklip k tej pesničke? No, to je dobrá otázka. <laughs> <laughs> Popravde, jasné, že som sa nad tým teda akože zamyslela, ale je to ešte také, že samozrejme je to obrovská investícia také niečo spraviť, alebo teda spraviť video, ale asi by som do toho šla v rámci nejakých možností, ale zatiaľ akože riešim asi skôr len tú samotnú skladbu a až potom budem riešiť takéto veci. Tak okolo. palce, nech to ide rýchlo a nech možno o rok sa tu stretneme a už budeme krstiť album alebo niečo takéto Simonky Augustovičovej alebo Simona si, vlastne umelecky máš Simona s veľkým A na konci, tak si si to vybrala. Áno. Áno. Esterka, ty nemáš zatiaľ solovú pesničku svoju vlastnú, nie. ale máš 6 rokov a už účinkuješ v profesionálnom muzikáli, v muzikáli Oliver, ktorý sa teda teraz, čo skoro bude premiérovať a v ňom teda stvárňuješ princeznú. Áno. A povedz nám, bol to tvoj prvý casting? No akože v muzikáli, hej, ale v seriáloch um, nie. A už si v seriáloch nejakých aj hrala? Áno. Hrala si aj v seriáloch a hrala si aj v nejakých videoklipoch však. Áno. Áno, takže už máš takúto hereckú kariéru. Kedy si prvýkrát vôbec tak niekde hrala, že tak naozaj sne? Mm. Neviem. Nepamätáš si. Taká si bola ne. malička, že si to ani nepamätáš. Možno ťa ne. mamina dotlačila v kočiku však. <laughs> Esterka, ty si z umeleckej rodiny. Tvoja babička tiež hrá na novej scéne však. Aj moja kresná mama, aj moja mamina. Fíha, tak to je potom úplne jasné, že aj ty musíš, a ešte aj tvoja dcera, aj tvoja vnúčka, aj všetci tam budú hrať potom, že? <laughs> <laughs> Esterka, aké to je skúšať uh, muzikál. Musela si nastúpiť na nejaký režim, musíš chodiť pravidelne na tie skúšky, musíš ano. sa učiť však, aj choreografie. Áno. Áno, aké to je, baví ťa to? Áno. A čo ťa najviac z toho baví? To javisko, keď skúšame na tom javisku. To javisko. Čiže ano. už keď nie ste na sále, alebo že neskúšate iba pesničky, ale už prídete na to ano. javisko. A už naozaj to tak celé v tom príbehu máte. Áno. Áno. Ty si mi prezradila, že už si videla aj kostýmy však. Áno. Áno. A kostýmy sú pekné. Áno. A povedz mi, môžeš mi prezradiť to, čo si predtým povedala. Že ten taký jeden, ten kostým je taký moc veľký. Dlhý, ano, dlhý? Je to dlhá sukňa? Ano. A potom ti to robí trošku, alebo teda ano. možno ti to bude robiť trošku šarapatu pri tom tancovaní, že? Tak pozdravujeme pani kostýmerky a skráte Esterke kostým. <laughs> <laughs> Esterka, veľa tancuješ v tomto muzikáli? Um, hej. Povedz mi, že čo ťa najviac z toho baví, že spievať, tancovať alebo hrať? Hrať. Hrať? Ano. Si taká rodená herečka? Áno, dievčatá, vy máte ešte jednu vec spoločnú a o tom by som tiež chcela trošku dnes rozprávať a to je súťaž Muzikálová hviezda. Je to súťaž, v ktorej ste obe boli minulý rok ako súťažiace. S tým, že Esterka, ty si tam bola ako najmladšia súťažiaca zo všetkých viac ako 100 prihlásených a získala mm -hmm. si krásnu cenu poroty. A Simonka, ty si absolútny výťaz celého tohto ročníka minulého, čiže si to celé vyhrala. Súťažila si v kategórii pokročilých, teda opačné garde ako Esterka. Esterka, bola si prvýkrát na takejto súťaži? Um, áno. A ako sa ti tam spievalo? Pamätáš si to? Um, tak, no dobre, ale um, ja spievala tú prvú um, pesničku, no tak um, som, som sa hámbila. Trošku si sa ano. hambila na začiatku a potom to opadlo z teba? Áno. A boli tam na teba dobrí? Áno. Áno, a ty si spievala pesničku z Bedárov, však ano. Zamok v oblakoch. A aj si to mala tak pekne rozohrať, že si na tom javisku. Áno, povedz nám, ako to vyzeralo. Trošku nám to popíš. Mm. Čo si mala v ruke? Bábiku. Áno, mala si bábiku. A mal Či stok... zajačika. Zajačika. Zaječik. A... Áno, zajačika. Bol to zajačik? Ja si pamätam bábiku. Áno, bol to zajačik. Fakt? Áno. Musím si pozrieť nejaké video. Ja si pamätam bábiku. Tak to bol zajačik? No, <laughs> To je um, babika, uh -huh. ale mala som v ruke zajačika. To bol nejaký tvoj obľúbený zajačik? Áno. Áno, naozaj? A ano. máš ho stále? Áno, dostala som ho namenený uh -huh. v takom veľkom vajčku. Zajačik z vajíčka? To bol nejaký veľkonočný? Áno, ale um, som ho dostala namenený, alebo na veľkú noc, to si už nepamätám, a v takejto, um, v takomto vajčku. Mhm, mm takže to bol tvoj šťastný zajko, ano. ktorý ti pomáhal na tom javisku. A to mi denísla maminka. Maminka, maminku pozdravujeme. <laughs> Simonka, ty si vyhrala celú súťaž muzikálová hviezda. Ako si sa na ňu pripravovala? Už si vtedy učinkovala v muzikáloch, čiže bola si v kategórii profesionálov, čiže táto súťaž je vlastne širokospektrálne zameraná od maličkých detí až po veľkých profesionálov a ty si bola práve v tej profesionálnej kategórii. A ty si, ja si ťa pamätám, že ty si bola fakt prekvapená z toho víťazstva, pritom ja som mala pocit, že všetci to tu mali také úplne jasné, že to musíš byť ty, lebo ten výkon bol nádherný. A ty si bola tak naozaj tak Úprimne prekvapená z toho, ešte sme si tak písali a ty, že určite to ja nebudem a neviem čo. <laughs> to bolo veľmi pekné. Ako si sa pripravila, Alebo možno čo ťa motivovalo ako profesionálku prihlásiť sa na súťaž? No ja som na tieto súťaže chodila od malička, takže je to taká moja srdcovka a v podstate po asi po nejakých možno 5 rokov, vlastne odkedy som začala chodiť na konzervatórium, tak som prestala chodiť na tieto súťaže, lebo vlastne aj väčšina z nich nemá túto kategóriu profesionálov, takže to je o, veľmi dobré, že to tu je vôbec taká možnosť. A tak som sa nejako, však aj s Mírkou Marčekovou o tom samozrejme rozprávala a povedala som si teda, že to skúsim, že si to tak trošku pripomeniem a naozaj to bolo, bolo to pre mňa také... No vlastne som prišla a ako už je pravda, že s, tým, s tou trémou už viem tak viac pracovať, takže to už ako keby nie je taký problém, ale ako som tam si sadla, teraz sa teraz teda začala tá kategória, začali tam spievať o, rôzni speváci, tak som cítila takéto chvenie v motyliky, v brúšku. Proste všetko sa mi to tak nejako akože pripomenulo. Tie časy, kedy som teda chodievala pravidelne na tieto súťaže. A naozaj, ja som to nečakala vôbec. A je pravda, že, že keď som bola menšia, tak vždy som s takým obdivom pozerala na tých absolútnych výťazov, vždy som tak potom túžila. No a tak sa to nakoniec splnilo, čiže ja som fakt rada, že, že som teda nakoniec šla po takom dlhšom čase znova. Aj my sme radi, že si šla. <laughs> no bolo to, bolo to super, no ako úžasný pocit, naozaj takže odporúčame všetkým, aby sa prihlásili do súťaže Muzikálová akadémia aj takýmto profesionálom, pretože predsa len je to zase trošku iná skúsenosť ako na tom javisku, lebo opäť ťa vlastne niekto hodnotí. Je to možno zase taká iná zodpovednosť, ako keď už teda hráš pred tým divákom a už, už vieš čo a tak ďalej a teraz zrazu ťa opäť niekto hodnotí. Esterka, pamätáš si, čo ti porota povedala, keď si spievala? Nie. Nepamätáš si? Ja si pamätám, kto ma hodnotil. Kto ťa hodnotil? Um... Darius skočí. Darius a hodnotil, no. tak ten bol určite na teba veľmi milý, lebo veľmi ano, pekne rozprával. lebo od malička um, som ho poznala. Aha, takže vy ste ano, kamoši tak, z divadla. Uh -huh. A on tiež hrá v tom muzikáli. Muzikáli ano, Oliver, ano. takže už ste aj kolegovia s Dariusom. Ano. No tak to je perfektné, ty si vlastne minulý rok takto bola ešte ako súťažiaca na súťaži, kde on bol v porote a teraz ste zrazu už kolegovia. Ano. Tak to je veľký pokrok, podľa mňa mi sa to veľmi páči a prihlasíš sa aj tento rok do súťaže. Áno, tak sa tešíme, Simonka. Ty už sa nemusíš, ty už si vyhrala všetko, čo mm. by si ešte chcela vyhrať. <laughs> Esterka, keď budeš veľká, chcela by si byť herečka alebo spevačka, alebo v divadle, alebo máš nejakú um, predstavu? Divadle. V divadle by si ano. chcela hrať muzikály. Áno, mm -hmm. a máš nejaký vysnívaný muzikál, v ktorom by si chcela účinkovať? Mm, áno, ale neviem, či sa mi to splní. No povedz. V bedároch. V bedároch. Ano. Uh -huh. Tak tam je veľa príležitostí, pretože môžeš hrať ešte stále aj malú kozetku a potom môžeš ísť ďalej a ďalej a ďalej a, a sú tam postavy až do dospeláčok. Však, no tak ja si myslím, že určite sa ti to za tvoj ešte dlhokánsky život splní. Som o tom úplne presvedčená, pretože ty si veľký pracant a makač a veľmi sa snažíš, od koľkých rokov chodíš už na spev? štyroch. Od štyroch rokov. Ano. A už keď si mala štyri roky, už to tomu rozumela, že čo sa tam deje, že čo od teba chce tá pani učiteľka? Aby som niečo dosiahla. Uh -huh. A keď ti hovorila, že takto spieva a takto sa nadýchni a tak, tak rozumela si tomu? Bavilo ťa to? Áno. Áno. A máš nejakú pesničku, ktorú úplne najradšej spievaš? Áno, ale ešte ju neviem. A povedz ne? akú. Um, a neviem, ak sa volá, ale viem, kde ju spieva. Kto? Lenka Machciníková alebo nejaká iná žena? Lenka Machciníková alebo nejaká iná žena. Je to nejaká no. pesnička z divadla? Áno. Z predstavenia? Áno. A z akého muzikálu? S bedárov. Z Bedárov. Z To je môj najobľúbenejší muzikál, odkedy skončil muzikál um, Turandoc? Turandoc si mala rada predtým a teraz sú le... to bedary Áno. Uhum, a v obidvoch hrá aj tvoja babička? Um, nie, ani, ani, v jednom, ani v jednom, len v um, tom druhom. Uh -huh. vlastne v tých bedároch, ona tam iba stráži tie deti. Iba tam stráži tie deti. <laughs> Zlata. A chodila si do divadla už ako malička, však, fandiť. Mm. Áno, uh -huh. ale um, mamina ma zobrala, um, neviem, koľko som mala vtedy rokov, ale ma um, zobrala do divadla, išli sa kuchnúť na niečo a vtedy na mňa Paťo, vysko Paťo vyskočil Vyskočil? Um, vyskočil, ano, no hej, to je jeho priezvisko, ale na mňa um, vyskočil, keď som bola v šatni a na mňa vyskočil a ja som sa vtedy zlakla, lebo bol v ko kocu kocur, kocur v čižmach. Aha, bol kocur v čižmach a vyskočil na teba a si sa zlakla. Áno a teraz to predstavenie mám najradšej, ale už není. To bolo predstavenie mačky? Um, nie. A kde bol kocúr v čižmach? Mm. Kocúr v čižmach. Kraňos. Aha, čarodení z Krajný Áno, áno. A Esterka, nie, nie. je niečo, čo ťa na tom herectve alebo na tom takom celom nebaví, že to nemusíš? Že to sa ti nechce? Mm. No nie. Nie? Nie, je nič? Všetko máš rada? Áno. Všetko? Úplne, úplne všetko? Ano, áno, áno, áno. Áno, <laughs> áno, áno. Simonka, je niečo na tomto povolaní, čo ťa nebaví, alebo alebo áno. <laughs> čo? Chcela som povedať, že to ešte príde. <laughs> ale no, prezliekanie. Prezliekanie. Mhm. To, to, moc neusím. Máš spočítané počítané prevleky v predstavení, že koľkokrát sa prezliekaš za to jedno predstavenie? Asi by som to musela prepočítať, lebo neviem úplne presne, ale myslím, že nejakých 8 až 10 ich môže byť. 8 až 10 krát za jedno predstavenie. No. A niekedy je ten čas veľmi krátky, však mm -hmm. Zuzi. Áno. <laughs> Takže to to, nie, to moc akože nemusím, no. <laughs> a máš rada castingy? Alebo teda, aký máš k nim vzťah? Uh, tak je to asi tiež také, že dalo by sa v tom tak viacej... Uh, viac to tak rozrýpať, že niečo je na tom fajn, niečo zase menej, niektoré časti sú lepšie, niektoré menej, takže... Ale tak ako celok je to vlastne v pohode. Hej, že si s tým stotožnená. Samozrejme záleží aj, že ako sa, ako sa tí ľudia k tebe správajú. To podľa mňa robia asi najviac. Aj, mhm. aj akí ľudia tam sú, že akí prídu na ten casting, lebo tak predsa len to trvá aj celé dni. Takže o, je to určite lepšie, keď sú tam príjemní ľudia, ako keď sú tam nejakí, no, takí príliš sebavedomí, <laughs> by som povedala. <laughs> takí tam nebývajú. Nie, vôbec. <laughs> uh, máš nejakú vysnívanú rolu, ktorú by si chcela zahrať? No, tak ja sa si zhodnem túto s Esty, že uh, teda za mňa Bedary, to je tiež taký môj vysnívaný muzikál. A veľmi tak, že akože tam je viacej tých ženských postav, ktoré by som si rada zahrala, ale páči sa mi postava Eponiny. Áno. To je to isté, áno. Presne, Lenka Machciníková hra Eponinu, to asi myslela Esterka. Áno, áno. To je Áno, ja viem. teda. Mm -hmm. No, takže máte spoločné ambície, devčatá. To je no. výborné. A ešte je to aj možné a nebudete konkurencia, lebo ty budeš hrať eponinu teraz. A Esterka bude hrať o 10 rokov. Dobre, alebo sme 20. Si to vymysleli, že? Výborne ste si to vymysleli. Baví. Mávate trému? Ja neviem. Nevieš? Nie. Iba tak ide, že ťa to baví proste a nevieš, to, že? Nie. Uh -huh. No, hej. Mávaš tremu. Ako kedy, ale je to lepšie. Je to lepšie ako kedysi. Mm -hmm. To som mala, ja som bola taká trémistka, takže si sa s tým pracovať. ty si už aj pedagog z pevu. Učíš. Ako si sa našla v tejto pozícii? No. <laughs> <laughs> tak toto bola asi o, jedna z takých najväčších víziev pre mňa. Dobre som to povedala? Uh -huh, A ešte doteraz akože mám z toho celkom dosť stres, pretože je to obrovská zodpovednosť. A, a vlastne, keď si aj tak spomeniem, že keď som mala vlastne prvýkrát ísť učiť, lebo ja som teda začala tento rok od septembra, oktobra, tak akurát prebiehali konkurzy na, teda na tento muzikál Saturday Night Fever a ja som vlastne v sobotu večer Uh, nemala stres z toho, že zajtra idem na konkurs, ale z toho, že v pondelok idem učiť. <laughs> a vlastne celý ten konkurs som bola v strese z toho, že zajtra idem učiť. <laughs> takže, takže asi takto som to ja prežívala a také je, je to ozaj teda, ešte raz to musím zopakovať, že je to fakt obrovská zodpovednosť, lebo ako ja si myslím, že tí ľudia, alebo tie deti, prípadne ich rodičia o v podstate vkladajú veľkú dôveru tomu človeku, keď ich ho takže nechcem ich sklamať, alebo nechcem, aby vznikli nejaké nedorozumenia a tak ďalej, takže... Jasné, ono je to vždy o tom, aby ste si rozumeli, aby teda deti rozumeli a chápali, čo od nich ten pedagog chce, však Esterka, ty ano. chápeš svoju pani učiteľku, čo od teba chce? Áno. poslúchaš? Áno. Pripravuješ sa? Áno. Esterka, keď sa máš naučiť nejaký text na spameť, tak dokážeš to urobiť rýchlo, alebo ti to dlho trvá? Mm trochu dlhšie. Ale a vždy z... sa ho učím večer. Vždy sa učíš večer, vtedy ti funguje hlava? Áno. A si zodpovedná, že keď dostaneš zadanie, že musíš sa naučiť, tak ideš sa to učiť, alebo to tak trošku flakaže, že a veď zajtra. Áno. Flakaš <laughs> <Flákaš> to? Áno. <laughs> Ale dobehneš to vždy. Áno. Prídeš nakoniec pripravená na ano. hodinu. Simonka, chodia ti pripravené deti na hodinu? Povedz áno. <laughs> Nie. <laughs> <laughs> Ako kedy a ako, ako kto, mm -hmm. ale tak akože zase nedávam im toľko úloh, ale tak aspoň trošku nech majú čas si to pozrieť, aby sme nemuseli ísť od úplného začiatku, takže. Ty si kedy chodila, začala chodiť na hodiny spevu? Od šiestich. Od šiestich a vtedy si, čiže si bola taká ako Esterka a vtedy si rozumela si z tej profesorke alebo teda učiteľke spevu, že čo od teba chce, keď si bola taká malá, spomínaš si na to? Neviem, či si na to úplne spomínam, ale, ale myslím, že som bola jedno z tých lepších detí, ktoré sa akože snažilo sústrediť a nejak aspoň... No, možno som bola taká, že, že keď sa ma spýtala učiteľka, že rozumieš mi? Tak som jej povedala áno, aj keď som jej vôbec nerozumela. <rý> <rý> ale snažila som sa vždy na to nejak prísť, takže je, závisí to určite aj od toho učiteľa, že ako to podá. Ja som mala teda veľmi dobrých učiteľov, takže... Takže vždy sme si nejako, sa nejako dohodli a... A pochopili, vidíme, čo? že si to dopracovala až na úspešnú kariéru, takže asi si rozumela, alebo si začala skôr či neskôr rozumieť a malo to zmysel. Dievčatá, ja mám pre vás aj takú aktivitku. Už sa majster kapitala, že čo je v tých miskách, je to taká mhm. hra. Budeme sa spolu hrať, pretože v tých miskách sú dva druhý papierikov. Na jedných tých papierikoch je pesnička, názov pesničky, ktorú by ste mali poznať. A na druhých tých papierikoch je napísané, že v akej nálade, alebo ako kto, ako čo by ste mi tú pesničku mali zaspievať. Je to iba malý kúsok, tej pesničky stačí, čo viete. A táto hra sa volá čo a ako dnes dávam názvy hrám. <laughs> Takže, Simonka, za to, že si väčšia, ano. tak si môžeš vybrať prvá a vyberiaš si jeden papírik z jednej misky, druhý papírik z druhej misky, nahlas nám to prečítaš, čo si si tam vyžrebovala a následne predvedieš svoj performance. Ideš. Výlka napätia. Ideme na to. Takže. Kolo, kolo, línske Mhm. Robot. Dobre. Kolo kolo, mlínske, kolo, kolo mlínske ako, robot. Naživo prvýkrát exkluzívne pre podcast Po špičkách Simona Augustovičová. Teraz rozmýšľam, že či tú pesničku úplne poznám presne. Samozrejme, že poznám, ale ten sa zasmiala. Ja no teda. To bol trapas, že? Keby som to nepoznala. Áno. <laughs> <laughs> Dobre, tak skúsime. Kolo, ko i, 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 I mi, inske, za, a, štyri, ri, im, rímske? <tým> rímske. rímske. Kolo sa nám polamalo a to vo, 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 vody popadalo, urobilo, o, o, čo urobilo, <tým> Výborné, veľký Ďakujem, Simonku. Esterka, ideš rebovať, už netrpezlivo si to tu ona pripravuje. Ja ti to kľudne prečítam. Zvládneš to prečítať? No, ty si šikula. Slon? Áno, budeš spievať ako slon a akú pesničku? To je ťažké. Nie, je ona šikovná. Akú pesničku máš? Na bieleho konia. Na bieleho konia, ako slon. Sadkaj ja viem, si. ako to mám ako slon spievať. Ako slon, tak <laughs> ako spieva slon? Neviem. Dupe pritom. A má chobot. <laughs> Skús. Ako si to ty predstavuješ? Ako si ty predstavuješ, že by to taký slon zaspieval? Na bieleho konia? Neviem. Skús. Pod nohami rozprestretá lúka, zelená kto pozbiera všetky kvety moje srdce má. Kto koberec vyšívaný oťal prinesie, tomu budem patriť celá dámo znamenie. Super! Wow! <laughs> to super. bol krásny slon, až som sa chcela pridať do tohto slonieho stáda. <laughs> Perfektné, no babi ešte jedno kolo zvládneme. Ešte si mi poď. Keby som bola princezna Arabela. Pre, prechladnutá. Uh -huh. Áno, prechladnutá Simonka spieva pesničku. <laughs> no dobre, tak skúsime. Už Skú si spievala prechladnutá, nie? To je pravda, <laughs> ale vždy som si strekla niečo do nosa. <laughs> Keby som bola princezná Arabela. <laughs> a v škole by som voľa čo nevedela, tak by som zmizla. Preč ro <kým> rovnosť rovno tabule na druhú stranu našej zeme gule. Obliekla mi som si je pláž zázračný, celý život by bol viac než sen začný. Arabela! Arabela, príď! <súdňujem> ešte kýchnuť som si chcela do toho. No to keby som vedela, <laughs> že ešte na schvál kýchať. <laughs> dobre, dobre, upchatý nos bol a krásna a robila. Baby, vy viete ešte karedo spievať, počúvajte, vy tak akože som vám na dala také, že trošku to pokazíte, možno a vy tak krásne spievate ešte aj ako slona, ako prechladnutá. čo už toto, to, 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 z tohto. Esterka, poď, daj nejakú ohýzdnosť. <laughs> Áno, máš vyžrebované. Mandarinka, darinka. Mandarinka, darinka. A budeš to spievať akože strašne unavená, že pritom zaspíš. Už som ti to prečítala. <laughs> strašne unavená. Zývaš, zaspávaš a mandarinka, darinka. Jeden pomaranč sa zalúbil raz do darinky, mandarinky. A vedel o tom už celý strom, oh. že už je na svadbu čas. A zaspala. Dovidenia, ďakujem za pozornosť. <laughs> super, super, Esterka, perfektne si to zahrála. No si ty hviezda, počúvaj, ty si naozaj snaherečka. Počúvaj, povedz mi, Esterka, že v čom sa lepšie tak vidíš, alebo čo by sa ti lepšie hralo, buď takú, že milúčku, dobrú princeznú alebo takú nezbedničku. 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 Ano. A ty si v naozaj snom v svojom živote Esterka Peltrová nezbednička alebo princezná? Neviem. Rostak, čo by mamina povedala, keby sme sa spýtali? Neviem. No. A keď si nezbednička, tak ako to vyzerá? Čo robíš vtedy? Ale to je až večer. <laughs> Vyvádzam doma. Ako prosím ťa? Neviem, že skáčem. Skáčeš? Ano. A nechceš spať? No. A ešte čo robíš? Kreslím si alebo... neviem. A ešte mi Esterka vieš, čo ma zaujíma, ešte mi povedz, prosím ťa, že kde všade si ty spievaš? Neviem. Spievaš si že v aute? Nie. Nespievaš si v aute? Nie. A spievaš si v sprche? Nie. A spievaš si pri kreslení? Nie. Takže si spievaš iba vtedy, keď si máš spievať? Áno. A nepospievuješ si len tak sama pre seba? Niekedy, ale neviem kde. Nevieš kde? Mm -mm. A nemusíš nám zjesť ten mikrofon? <laughs> Simonka, kde si všade ty spievaš? No, takže v sprche, <laughs> na záchode. No tak áno, v sprche, aj na tom záchode niekedy, aj v aute. Uh, čo tak, tak rozmýšľam nad niečím takým, akože uh, netypickým. A to je asi... No, niekedy si spievam v izbe, keď, keď sa napríklad balím. Mm -hmm. Vtedy zvyknem aj tancovať mm -hmm. pred zrkadlom mm -hmm. a preto sa balím 4 hodiny. <rý> <rý> Čiže pri balení si spievaš. Áno. A spievaš si aj na nejakom verejnom mieste niekedy, že sa tak prichytíš, že si spievaš <rý> v rade, o, v, v obchode. Raz mi napadlo. To asi veľmi až tak nie. Určite sa mi to párkrát stalo, ale... A čo ti napadlo? Si na to pozor, Podiel sa s nami. Že si veľmi intenzívne spievam, keď lyžujem. Naozaj? Normálne, ano. že akože ideš v, ano, v rýchlosti a, a spievaš? a sa taká voľná, jak sa spustím na tých lyžiach a tak vtedy si akože viem tak zaspievať, že poľa mňa na Whitney Houston by tak nevedela. <laughs> Tak to som ešte nepočula, to je super, to je super. A keď šoferuješ a spievaš si, uh, ovla, reguluješ si rýchlosť, alebo ti niekedy ujde noha? Ujde mi niekedy noha, Aj s týmto mám aj ja problém, áno. <laughs> Inak, ale je zaujímavé, že uh, každá uh, herečka alebo spievačka, ktorá tu bola, mi povedala, že si spieva na zachode. Uh -huh. A ja som si nikdy nespievala na zachode. Asi si musím začať. Esterka, už si, si spievala niekedy na záchode. Áno. No, vidíte, mám to tu. Ja jediná som si túto vec ešte nevyskúšala. Dnes idem na to, rovno ako dotočíme. Idem si, tam je dobrá akustika, že sa to tam ozýva. Tak, tak to uh -huh. je. Uh -huh. Uh -huh. Dnes sa to moc neozýva. Záleží, nie, že koľko nie. času tráviš na tom záchode, vieš, že ty no. si možno taká rýchla, že to ani <laughs> <laughs> Ale ja by som si tam išla iba zaspievať. <laughs> <laughs> iba sa tam zatvorím a zaspievam si. <laughs> Aby som vedela, aký to je pocit. Esterka Spievaš si aj po anglicky, alebo iba slovenské pesničky? Po anglicky iba také, no neviem. Po anglicky si spievam také, no. Neviem ani po anglicky, ale spievam si také blbosti. Že po anglicky. anglicky no. Máš vlastnú tak, angličtinu? Ano. Že iba ty jej rozumieš? Áno. tak to je super, to je vlastná Esterkina angličtina. <laughs> Vlastný jazyk. Esterka, ty už chodíš do školy. Mm. Áno. a ako sa ti páči v škole? Je tam hrozná nuda. Naozaj? Ano. Prečo? Lebo, ja neviem. Už si, už si všetko vedela, keď si tam išla? Alebo ano. prečo? Naozaj? Aha. Už si sa naučila? Vedela som už pomaly čítať. Uh -huh. Vedela som už pomaly aj písať písmená. Uh -huh. čo možné. Všeli, čo možné si vedela, ano. teraz sa tam nudíš. Ale ty chodíš uh, skúšavať ten muzikál Oliver niekedy aj cez vyučovanie? že nemôžeš ísť do školy, lebo ideš do divadla? Áno. A pušťajú ťa? Sú na teba dobrí? Áno. Napríklad dneska ano. a Uh útorok. Ano. Čiže dvakrát za týždeň takto sa uvoľníš ano. zo školy. Áno. A zajtra ešte idem do divadla. Zajtra ešte ideš ano. do divadla? No tak ty si tam už ako doma. V tom divadle. Ano. Si častejšie doma ako v divadle? Áno. Esterka, povedz mi ty, ako sa ty... Tešíš na tú premiéru a, a či sa tešíš a či očakávaš veľký e, dav fanúšikov a či ti fandí celá rodina a či tam bude veľa ľudí. A na čo sa najviac tešíš na tej premiére? Na všetko, čo si povedala, ale hrozne sa hrozne, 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 hrozne teším. Tak veľmi? Áno. Áno, tak to a je. A všetko, čo si povedala, sa mi páči. Všetko sa ti páči, ano. no tak lebo ja sa na teba pozriem a vidím ti to v očiach, že čo ja mám hovoriť. Hmm. Ty už nemusíš ani rozprávať, ja to všetko poviem. No? Áno, no. Simonka, tvoj prvý muzikál bol Bodyguard. Ako si sa tešila na svoju prvú premiéru v živote? Bola som nervózna z prevlikania. <laughs> Prosím vás, milí režiséri a produkcie, obsazujte Simonku do muzikálu, kde bude mať iba jeden charakterový kostým, nerada sa prezlieka. Tak bolo to, bolo to úžasné všetko. Akože nemala som nakoniec až takú tremu, ako som si myslela, že budem mať, ale tak v určitých takých fázach som bola taká, že ježiš, teraz idem von zase na to javisko a tí ľudia vlastne, že, že ich je tam zrazu tak veľa a akože je to super. Teš sa. <laughs> Teš sa. A ako si mala postavu? Ja som mala takú uh, company postavu. Uh, myslím, že sa aj nejako volá, ale normálne si neviem ani <laughs> spomenúť. Asi Roxy. A ja som tam hlavne tancovala, spievala, ale nemala som tam veľa textu, vieš. Takže, kebyže ho tam mám, tak asi mám väčší stres. Chcete sa porozprávať? Mám odísť? <tížiť> Super. Esterka, ty môžeš aj moderovať na budúce podcast. Zavolám ťa, dobre? Na pomoc. Budeš moderátorka? <tíži> Neviem. Nevieš ešte? Nie. Dobre, premysli si to. Babi, mám tu ešte jednu hru. Uh, je, to tá, je to taká hra, ktorá sa volá, že vymenuj tri. Hrávame ju takmer s každým, kto je v tomto podcaste. Je to taká rýchlovka, používame pri nej tento zvonček, ktorý uh -huh. robí, že cink. Ja na ňo ale určite si viete predstaviť, čo tým chcem povedať. A tá hra spočíva v tom, Výborne, ďakujem, šarmantná asistentka. Tá hra spočíva v tom, že ja vám poviem, že vymenuj tri niečo. Napríklad mm -hmm. poviem, vymenuj tri farby a vy poviete: modrá, žlta, červená, cink. Keď dokončíš odpoveď, cinkneš. Mm -hmm. Ak toto stihneš urobiť vrátanie toho cinku do 5 sekúnd, tak máš bod. Chápeme? Mm -hmm. Ideme to vyskúšať? Mm -hmm. Ja som zvedavá, lebo si Esterka moja najmladšia súťažiaca v tejto hre a som veľmi zvedavá na to, že ako rýchlo ty dokážeš odpovedať na moje otázky. Aj ty si zvedavá? Áno. <laughs> Áno. Dobre, dievčatá, tak poďme Jedine, to vyskúšať. Že by nie. Poďme <laughs> to vyskúšať. Začneme s Simonkou veď predsa, aby nám to ukázala, ako sa to Je robí. To po poradí, akože? Áno, ja, budete Aha. sa striedať. Ja mm -hmm. vám budem hovoriť, že komu dávam úlohu. Ja budem stopovať 5 sekúnd, ono to potom mm -hmm. začne tak bzučať, keď to nestihnete, ale keď to stihnete, tak... O, bude váš cink posledný zvuk, ktorý budeme počuť. Tak poďme to Čiže 5 sekúnd na... Na to, aby si povedala a cinkla. Dobre. Aha, na povedala aj cinkla. Áno, povedala aj cinkla. Mm -hmm. Musíš Čiže to... cinkla a povedala. Či? Nie, povedala a cinkla. Áno, dobre. <laughs> Až keď dopovieš cinkáš. Zing je znamenie, že môžem vypnúť. Aha, dobre. Dobre? Už rozumiem. Ja sa musím naučiť toto nejako vysvetliť jednoduchšie, lebo nikto mi nerozumie. <laughs> dobre. Ja, hej. Budete, no, dostávať, rozumiem, no. budete dostávať uh, video návody predtým, ako prídete do podcastu. Dobre, Simonka, tak poď prvá. Vymenuj tri pesničky o láske. Len kým tu si. Uh. Láska Bože, láska. Ma to samo prekvapilo. Dobre, dobre, ešte jednu poď mimo času. Hej, môžeme ešte jednu? Keby som tak vedela. No tak uh, everything to lose. Super, no vidíš vlastnú pesničku. Acink, teraz by prišiel, keby to bolo v 5 sekundách. Esterka už vieš, čo budeme robiť, že? Tak teraz uh -huh. poď ty. Esterka, ovocie červenej farby. Jablko. Neviem. Jahoda. Malina. Malina. Super, výborne, len trošku rýchlejšie. Je to ďakujem. ťažké, Zuzi. I, nacvičili ste si to. <laughs> <laughs> Čo je v živote ľahké? <laughs> nacvičili ste si to a teraz to už stihneme, dobre? Mm -hmm. Dohodnuté. Mm -hmm. Tak ideme na to. Vymenuj troch slávnych Jánov. Janov, uh, dobre, čiže Jan Koleník, uh, Jan Ďuročík a Jan Bendík. Dobre, skoro, už to bolo bližšie, oveľa oh, bližšie. Výborne. Esterka, vymenuj tri slova, ktoré hovoríš, keď si nahnevaná. Jemine, Ježiši a... Jejda. <skrý> Jejda. Dobre. <skrý> Jejda. To, už ste sa v, fakt, že teraz približili. Devča, to do tretej sa všetko dobre. Už teraz príde bod. Simonka, vymenuj tri výhovorky, ktoré používaš, keď sa ti niečo nechce som unavená, nestíham. Uh, nie. nie, nie, povedz, povedz. Aby sme vedeli, kedy sa vyhováraš. Ja ešte raz mi povedz. Si. Tri výhovorky, ktoré hovoríš, keď sa ti niečo nechce. Nechce, no tak áno, nestíham. Uh, som, som unavená. Zabrava? Som unavená a mám niečo iné. <laughs> Čiže toto, keď mi niekedy povieš, tak budem vedieť, že sa ti proste nechce. Ano. Áno. Dobre, ďakujem. Som si ťa prečítala teraz. Esterka, vymenuj tri veci, ktoré robíš pred tým, ako ideš spať. Pred spaním. Umývam si zuby, kreslím si a jem. Super! Prvý úspech, prvý bod. Výborne. Esterka, vidíš to? Ja som sa bala, že ako nám to pôjde a vlastne Simonka robí problémy. <laughs> Super. <laughs> Simonka má šancu, poď teraz. Áno. Uh, vymenuj tri spoločenské hry. Aktivity alias uh, človeče. Super. No, vidíte, babišek, vy ste profičky už. Esterka, vymenuj tri naozaj malý linké veci. Um, auto, jahoda a neviem. Auto je malý no. vec. No je to niečo také malé. Hračkárske že... auto? Áno. Ja som si myslela, že špendlik omrvinka, ale auto ho ma nenapadlo. Ale malé hračkarské auto, ja má iné auta, vieš. Auto, jahoda a pingpongová loptička. No hej. Napríklad, že? Mhm. Dobre. Ideme, posledné kolo, babi. Mhm. Simonka, tri jedlá s mliekom. Mhm. O, kaša, o, cereálie a... Dobré. Dobre. <laughs> Dobre. A to Esterka, hra mi nejde. úplne posledná, posledná otázka. Vymenuj tri hudobné nástroje. Um, flauta, um, píšalka. Poď. A... Gitara. Gitara, super. Dobre, dievčatá. No, tak Posunieme trošku časomierku na 10 sekúnd a budete vyhravať. Ale inak super vám to išlo, už ste sa chytili potom. Esterka, si šikovná, počúvaj ma. To niekedy nestieháva aj veľkáči. Vidíš, mm. tu to <laughs> <laughs> jasný príklad, že vek nie je všetko. <laughs> niekedy tá vrtkosť <laughs> toho mladého veku má niečo do seba. <laughs> Baví. no myslím, že sa blížime ku koncu, lebo nám ten čas super utekal spolu. A ešte takto na záver mi povedzte, prosím vás, že čo teraz tak najbližšie možno plánujete, kde vás môžeme vidieť, okrem teda tých e, premiér, ktoré sme spomínali, Horúčka sobotnejšej noci a Musical Oliver. To sú také dve vaše najnovšie veci, ktoré chystáte však. A ešte možno povedzte niečo, o čom sme nehovorili. Či ešte niečo sa chystá, pripravuje, kde vás môžeme vidieť, počuť. Na hviezde. Na muzikálovej hviezde, no. jasné, muzikálová hviezda, 27. 28. apríl, Simonka by nás mohla prísť aspoň pozrieť. Mm -hmm, som mohla. mohla by si možno prísť aj dať nejaký rozhovor na javisko, ako minuloročná absolútna výťazka, taký motivačný. A tak som odpovedala za teba, ale povedz ešte ty, že kde ešte by sme ťa možno, čo pripravaš, kde by sme ťa mohli vidieť, počuť. No, tak asi len také maličkosti, ale môžete ma vidieť v telke na televízii Joj. Mm -hmm. uh, tam mi vlastne teraz aj prebieha taký, taká nová relácia v tip zastovku, tak tam vlastne robím vokalistku. aj bude vlastne seriál, to ešte nebudem prezrádzať. A takže tam ma môžete vidieť a asi len tá horúčka a uvidíme, že... A ešte spievaš a samozrejme, za kapelou. áno. áno, to sme nepovedali. Spievaš za kapelou hlasy, Áno. ktorej si novou členkou. Áno. A s nimi tiež nejaké koncerty možno budeme vidieť niekedy niekde. Určite. Určite áno. Tak na to sa veľmi tešíme. Esterka, ty nám ešte prezrať, prosím ťa, že v akých videoklipoch si ťa môžeme nájsť? S kým si točila videoklipy? S sebou. Áno, <laughs> s projektom Miško s Líškou. Áno. Tá sme sa stretli. Už vlastne neviem. Už vlastne nevieš. Ja si niečo, Mart, spomínam, že niekde som ťa videla. A v akom seriáli si hrala? Máme na prine, uh -huh. v Dunaji. A v Dunaji. Uh -huh. Takže tiež máš za sebou takéto herecké role. Ano. No tak, dievčatá, ja vám prajem, aby sa vám veľmi darilo, aby ste si plnili svoje sny, aby vám tie premiéry vyšli podľa predstav. Prídeme vám fandiť a tlieskať, vy si to prídete všetci pozrieť. A možno sa niekedy stretnete aj na spoločnom javisku. Myslím, že je tam veľká šanca, že sa pri nejakom projekte aj stretnete ako kolegyne. Budem sa na vás veľmi tešiť aj na tej muzikálovej hviezde, o ktorej sme hovorili. Verím, že sa tam stretneme teda všetky tri. No a vám, milí diváci a poslucháči, prajeme ešte krásny deň a ďakujeme, že ste nás opäť sledovali. A my sa budeme na vás tešiť opäť aj niekedy na budúce. Dnes tu boli Simonka Augustovičová a Esterka Pelcrová. Ďakujeme. Ahojte. Ďakujeme, Zuzi. Ahoj. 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 <laughs> Čaute. Po špičkách.